A máme to tu. Výsledky našich volieb, prosím pekne, pozor. Inžinier Michal Suchý, 6%. Doterajší primátor, docent Koloman Mokrý, 1%. A víťazom volieb sa stáva doktor Béla s 53%. Bravo, bravo! Ale áno, Belinko, gratulujem, pardon, nový primátor. Dovolal by som ti v mojom mene, ale nielen v mojom mene, ale aj v mene celej komisie, ktorá sa omylom zavrela u nás v pivnici a oslavuje. Ja vám ďakujem, toto je nečakaná informácia. Čo mám povedať? No na zdravie. No, dobre, na zdravie, pán doktor. Pán primátor, pozor, ale teraz by ste trošku mali obmedziť styk s alkoholom, pretože predsa len budete verejný činiteľ, budete všetkým na očiach však. Tak moment. Moment, Milan, a jak obmedziť styk s alkoholom? To čo trepeš? Ja sa mu tu na to môžem vysrať. Toto sme si mi nedohodli. Takéto podmienky neboli. No, Milanko, to nemyslel vážne. Však on len žartoval. Však to je normálne v bare. Musíš mať 2-3 kýble chlastu. Tam sa zavrieš kancelária, je to. Tam sa nadrb. To je, není problém. Daj mi to sem. Počúvaj, prečo, bež dole, tam je celá komisia, už dávno oslavuje, daj im to podpísať, dobre? No. A viete čo? No. A teraz už iba stačí, aby ste ako primátor dali pozmeňujúci návrh, áno, kadiaľ povedie nová trasa diaľnice, a potom stačí teda, aby to podporilo niekoľko miestnych poslancov a bude to. Tak, presne. Tak to vidím aj ja. Presne. Čím radenci, čo je dole taký hukot? Kto to tam hučí pivnici? No. Nebudeš veriť. Poslanci oslavujú. Predstav si. No, áno, dole celá komisia oslavuje. A víš prečo? No. Lebo tu máme nového primátora. Ale ne. Ale áno. Ale ne. Ale áno. Počuj, Bielešak, teraz keď si primátor, tak by si mal obmedziť chlast? Ale ne. Tak na zdravie a na nového primátora.